Ak si narazil na toto video, tak som veľmi rád, pretože si prežil rok 2025. A tu akože nechcem teraz hovoriť, že čo všetko sa vtedy udialo, ale tak akože trošku si niečo povieme, nebudeme akože klamať. Môžete sa o zážitky z roku 2025 podeliť dole v komentároch vy, no ale ja to zhrniem takto. Natočili sme 34 videí, získal som 99 odberateľov a ešte čo sa stalo, tak 10 000 zhľadnutí sme dali, ďalších, vlastne za rok 2025, 10 000 zhľadnutí. Takže ja by som vám chcel takto otvorene poďakovať a stop, nechoď ďalej, prosím, nie, počkaj si ešte chvíľu. Mám pre vás takú výzvu. Za každý jeden like na každom jednom videu z roku 2026, takže sa rád to aj toto, urobím jeden klik. Za každý jeden odber v roku 2026 urobím 2 kliky. To áno znamená, že ak dáte za rok 2026 100 odberateľov, ak hitneme ďalších, tak áno, zrobím 200 klikov. Znamená to, že v roku 2027 zrobím video nejakým začiatkom toho roku, že to klikovaní, hej, normálne kliky, push-up, normálne push-ups, hej, po anglicky. Je to celkom taká výzva a predikcia na nový rok je, že buď to bude úplne tá najlepší, normálne golden year, alebo to bude to najhoršie, čo kedy tento kanál absolvoval. Ako prvá vec, čo by som chcel povedať, tak by som začal nový spôsob robenia videí a to je taký, že vlastne budem deliť na seasony. Nechajte ma to vysvetliť. Napríklad zo Fortniteu budeme mať tento rok buď jednu, možno že stihneme 2 seasony Fortnite challenge. Normálne nejaké challenge budem robiť videa a nejakých 10 videí pôjde do jednej seasony. No a na to, aby mi nikdy nedošli nápady, budem robiť aj to, čo vy chcete za challenge. Takže áno, píšte dole do komentárov aj vy challenge, že aké chcete a niečo podobné sa bude týkať aj CSK, len tu už mám trošku inšie odhady a to, že bude s našou partou hide and seek nový, minimálne 1, možno 2, možno že aj 3 sa ujdu a samozrejme bude aj v CS-ku niečo také, že nejaké také challenge alebo len také proste free to play, proste ak nájdem nejaké cheatera a tak ďalej. A ešte aj k tomu Fortniteu, že nejaké kapy ak budú, tak kľudne, ja neviem, so Sepčom, so hocikým, proste nejaký kapik si dáme. Takisto ďalšia vec a to sa už týka ďalšej hry, to bude Minecraft. Z Minecraftu vám nepoviem, že čo ešte také bude, ale možno, že tento rok práve takýto plánik zrobíme si jeden. Takisto, čo by som chcel spomenúť, v RV Deriet vlastním tú hru, aj novú zimnú mapu, takže to asi otestujeme. Ďalšia vec, nie som si 100% istý, že či ju uskutočním, ale to bude pre takých geografov skôr, že GeoGuessr. GeoGuessr to je taká hra, že máte proste Street View a proste podľa toho hádate, že kde ste na celej zemeguli. No a presne si budem pozývať nejakých hostí a budeme hrať team duely. To znamená, že dáme si 5 team duelov a s ktorým hosťom vyhrám najviac team duelov, tak ho vyhlasujem za najlepšieho geografa. Takisto chcem robiť, neviem, či by som to nazval, že edukačné videá, skôr nie, ale nejaké veci z môjho života. Proste moje názory. Takú séríku si zrobíme, dáme nejaký hashtag k tomu, kľudne. Napríklad Duklok má sériu hashtag me, tak toto by mohlo byť, neviem, hashtag niečo. Uvidíme, čo. Ale máte sa na čo tešiť. Samozrejme hovorím, buď tento rok bude prepadák, alebo nebude to prepadák. Dúfam, že nie, lebo budem sa fakt snažiť vydávať videá dosť pravidelne. Teraz ešte by som niečo povedal k IRL contentu, ktorý tiež bude na tomto kanáli. Kto by nevedel, máme aj Cyprus part 1 už natočený. Bol som na Cypre v roku 2025, takže už v minulom roku. A chcel by som aj to dokončiť, čo sa týka IRL videí tento rok. A part 1 už je vonku, takže chod si ho tu na kore pozrieť. A budú ďalšie 2 party. Chápeš 2?
ďalšie party ešte k tomuto budú. Takisto som ešte minulý rok mal nachystanú pesničku, ale tá pesnička, no neviem. Neviem, či to by skôr nebol nejaký trapárna normálna. Akože text som vymyslel celkom dosť dobrý, ale vystihuje to, ako ja točím videá. Možno, že to len tak zo srandy dám, hej. Možno niekedy v priebehu ešte tohto roka. Takisto na konci roka si povieme samozrejme, čo som dostal od Ježiška, hej, pod stromček na Vianoce, proste takéto veci, to sú také už klasika, by som povedal, aj u nás. Ešte čo by ma také napadlo teraz ku koncu už, že rád by som trošku viacej aj streamoval, hej. Nejaké streamiky by mohli byť také streamiky by som dal, že aspoň jeden za mesiac. Aspoň jeden stream za mesiac. Možno, že by sme to stihli, ale streamy ma tak napadli, že proste mohol by som si tam natočiť nejaké videá. To je prvá vec, čo by som robil možno na streamoch. Alebo čo by som ešte robil, tak by bola, že by som normálne si pozval nejakých hostí, čo ja viem, Sepča, alebo Arnyho, Tom Potržitko 15, alebo nejakých inčích nových hostí, ktoré samozrejme budú v tento rok. Neviem, či odhalení, to musia oni s tým súhlasiť, ale však uvidíme. By ste mali nejaké otázky ešte k tomuto videu, ja rád na ne zodpovedám, dole do komentáru napísať, prosím. Nebojte sa, ja odpovedám na vaše komentáre, samozrejme veľmi rád. A čo by som ešte také povedal, tento úhol pohľadu potrebujem ešte poriešiť. Akože pracujem sa na tom, ale proste nemôžem mať také videá, akože normálne nejaké herné, z tohto pohľadu úhla. Pretože bolo by to veľmi ťažké na strih. No a teraz vlastne ten január celkom nevychádzali videá. To musím povedať, že cez ten január teraz tu máme nejaké tretie videjko a je to lebo polročné vysvedčenie sa blíži, takže škola teraz celkom si ide akože bomby a preto to tak vlastne je. To by boli všetky veci, čo sa týka roku 2026, ktoré by som chcel dosiahnuť a preto nechcem strácať váš drahocenný čas a majte sa.